krásna príroda, pokoj. Vtáčiky spievajú. Turisti sú rozlezení po kopci ako také huby. Možno ak budeme potichu, nejakých nájdeme. Len treba hľadať. Tu sa niečo hýbe. Áno. Objímajú stromy, všetci milujú prírodu, sú v nej veľmi šťastní. Takí velikáni ako sám pán Jakeš sa môžu niekedy utnúť a zísť zo značky. V pozadí vidíme pohorie Malej Fatry. Tu som.